joinit.online. Vítam všetkých pri už 12. Joinite. Túto časť nahrávame 15. mája 2021. Dnes sme tu v klasickej zostave, teda ja, Matúš, pomočka Xperial, plus Vlado, pomočka Joinier, plus Dušan, pomočka Drankes. Seruste. Čauko. Nazdar, nazdar. Ja dneska v znišnej kvalite. Možno to nemal vôbec vraviť, možno by si nikto nevšimol. No, určite ste zachytili to, že nejaký CEO Tesly povedal, že prestáva akože príjmať Bitcoin platby a odteraz vlastne sa bude, akože ten Bitcoin, ktorý mal, nepredá, ale hovoril, že spravil to hlavne kvôli tomu, že energetická náročnosť Bitcoinu je vysoká a že sa používajú fosílne fuels, hej, na to, aby sa prevádzkoval ten Bitcoin. A keďže my tu máme Bitcoin experta, tak mi prišlo ako nezmysel ho nevyužiť. Dobre, ďakujem ti. Posúvam teda slovo Matúšovi. Tak veľmi high level by som povedal, že hlavne v Číne je dosť využívané uhlie na to, aby si pustili nejaké tie ASIC miners, ale od Muska mi to príde, ako keby chcel len dať slovo do sveta, aby vyzval minerov, hej, aby hľadali nejaké lepšie zdroje, len to je kapitalizmus. Keď je najlacnejšia energia, tak tá sa využije, a keď je najlacnejšie uhlie, tak sa proste využije. No a podľa mňa by sme to mohli troška akože zo široka poňať, pretože ja som čítal nejaký ten jeho tweet, a keď on povedal, že Tesla nebude prijímať platby v bitcoinoch a nechce to podporovať, lebo je to akože málo ekologické, celý ten bitcoin environment. A on sa akože špecificky povedal, že hlavne keď teda akože sa ťaží bitcoin z fosílnych palív prakticky, teda, ktoré sú ako najviac neekologické. Ale to nie je novinka. To teraz nezačala Čína robiť tento týždeň, alebo ja neviem koľko, hej. Ja som dokonca, neviem, či som to nezachytil nejak čerstvo, čo mi, akože prišlo mi to dosť uletené, ale že Čína spúšťa akože každý týždeň alebo každý mesiac alebo niečo také ako relatívne veľmi často novú uhoľnú elektráreň. Ten raz je tam raketový, no. Ale tak za to asi nemôžu len Bitcoin minery, hej, toto asi nebude. Ale ja si myslím, že ten Elon Musk buď akože o tom nevedel, alebo o tom vedel a jednoducho mu to nevadilo a teraz možno, že mu niekto akože to vykričal alebo niečo, hej, niečo ho trafilo, však Elon nepotrebuje zase nejak veľa toho, aby išiel na Twitter a písal nejaké veci. Takže mohlo to byť čeličo, hej, čo ku tomu primelo. Ale nemyslím, že to bolo niečo strategické. On mi nepripadá ako strategický človek, ktorý dačo týmto chcel docieliť. My sme to celkom, akože, no celkom, troška sme to riešili. Boli takéto dve akože hlavné úvahy, ktoré akože troška si poďme zašpekulovať. Prvá úvaha bola, že pamätáte si taký ten jeho veľmi, veľmi infamous tweet, keď on povedal, že že akcie Tesly sú prudko nadhodnotené a že sa mu to nepáči. A vtedy ho ten nejaký výbor pre ochranu nad cennými papiermi akože celkom skresal a potrestal, že neviem, 2 roky nemôže nič rozprávať o burzách a nemôže byť ani nejakým tým CEOom alebo nejakým takým dačím. A akože fakt sa odmlčal, čo sa týka akcií, ale v princípe kryptomu, akože manipuláciu s kryptomu nikto nezakázal, tak proste to možno robí. Hej? Akože odtedy išla akože dosť od jeho tweetu, akože krypto išlo dosť dolu, 10% minimálne v priemere a Bitcoin možno aj viac. To je ako vytvára príjemný priestor na nákup. Však to je prvá akože vetva, ktorou sme išli. A druhá vetva, ktorou sme išli, prišla to kamoš Maroš, pozdravujem, že predsa SpaceX je akože dosť je intenzívnym dodávateľom pre Pentagon alebo pre NASA. A nie málo peňazí mu teda akože sa mu platí z verejných zdrojov a možno to sú akože spojené nádoby, však niekto mu povedal, že hej kamoš, tak akože my ti tu platíme, ja neviem, miliardy ročne a ty si tu nás zrazu začneš akože podporovať nejaký Bitcoin, ktorá akože pre vládu Spojených štátov je to povedzme stále dosť šedá záležitosť minimálne, hej. Čiže mohlo akože teoreticky by mohlo ísť aj o niečo z tejto strany. Druhá možnosť sa mi veľmi nejak nepozdáva, ale tá prvá možnosť by sa dala potvrdiť napríklad, lebo vieš, ak napríklad, ak bolo jeho účelom toho tweetu jednoducho, že OK, ideme znížiť cenu Bitcoinu, aby sme to potom mohli nakúpiť, hej, samozrejme, a potom
vieš, akože zarobiť na tom, hej, akože tým rastom, tak by som predpokladal, že onedlho príde a povie, že oj, ne, Bitcoin je už odrazu OK. Asi nemyslím, že toto bol dobrý Bitcoin, no, teda dobrý Bitcoin, dobrý Twitter post, od ktorého sa dá odkráčať nejakým takýmto spôsobom, hej. To nie je niečo také, že odrazu povie, že a, není to až také zlé, hej. No, stále treba ale rozmýšľať, že jedna vec je Elon Musk ako CEO Tesly a stále je Elon Musk ako fyzická osoba. Hej, čiže, vieš, on môže povedať, že áno, Tesla končí, lebo nejakým spôsobom musí z toho výjsť, tak ekológia je vždycky super vec, na ktorú to môže zvaliť. Hej, ale ako jemu ako fyzické osoby stále ostáva pomerne veľký manevrovací priestor a akože sú rôzne očakávania, že čo sa stane s Bitcoinom najbližší, neviem, pol rok, rok, 10 rokov, mesiac, whatever. Čiže ťažko povedať, ja, akože je to zvláštne, hej, a určite to podľa môjho názoru to smrdí, pretože nemyslím si, že by boli takí hlúpi v Tesle, hej, a povedali si, vieš čo, že ten Bitcoin je super, poďme si toto prijemiať platby a povedali si, ale hej, počuj, Paľo, vieš, že som zistil, že to normálne z elektriku na to potrebuješ a to sa v Číne hodne ťaží a tam uhlie háč do tej pece. Vieš, takže je to čudné. Podľa mňa, vieš, akože ak chceš brať akože každý jeho tweet ako strategickú vec, tak potom do tejto nejakej teórie nesedí napríklad to, že niekoho nazýval tam pedom, hej, a tak ďalej. Ja si myslím, že Twitter je jeho akože osobná vec, hej, kde svoje idei, hej, aj svoje nápady nejak relatívne nefiltrovane vypúšťa. Podľa toho, ktorá jeho polarita má dobrú náladu. On vôbec na to nechodí nejako strategicky. Podľa mňa skutočne si o Bitcoine nič nepozrel. Dal to na svojich kamošov a svojho CFO v Tesle, ktorý povedal, jasné, Bitcoin treba kúpiť. A potom videl nejaký graf, hej, nejakej energy consumption a povedal si, oj, hej, že to je nejako veľa a ja potrebujem ale riešiť renewables. Lebo ako bolo by to pekné, keby to myslel vážne, hej, s tým treba zachrániť planetu, ale potom každý druhý príspevok je o Dogecoine, ktorý tiež používa proof of work. Ešte v dávnejšom videu niekedy pred 2-3 rokmi bol v interviu a hovoril, že on nerešpektuje tú organizáciu v Amerike SEC, ktorá dohľada na túto manipuláciu trhu, tak podľa mňa si našiel spôsob, ako im vrátiť tie všetky zloby, ktoré mu vyparadili. A krypto nie je regulované, takže tam si on môže robiť, čo chce a podľa mňa sa pekne hrajka tam, kde môže zatiaľ. To je možno tretia alternatíva, že nie je ani tak nejak špeciálne proti Bitcoinu, len chcel ten Dogecoin ešte trošku nejakým spôsobom posilniť, hej? A toto môže byť spôsob, akým vieš akože si povedať, že oj, ostatné kryptomeny sú bullshit, ako napríklad tu na Bitcoin, hej, ale tak Dogecoin je stále cool. Ešte jedna vec mi príde veľmi zvláštna, to, že keď kúpiš nejaký asset pre firmu v miliardách dolároch, tak potom nechodíš všade po svete a hovoríš, aký je to hlúpy asset, aby tá cena šla dole. Hej, a jemu to očividne nevadí, že vec, ktorú on kúpil, tak teraz trochu klesá, ako keby mu tie peniaze boli ukradnuté alebo ako keby to neriešil, takže podľa mňa tam nie je nejaký veľký, on mi nepríde ako nejaký mastermind, podľa mňa on troluje a užíva si to celkom. Tak treba si ho zavolať, myslím si, že tu na do podcastu a opýtame sa, uvidíme, hej, to je asi najlepšie riešenie. Počkaj, však ja sa ho spýtam rovno túto normu. Môžem ešte povedať niečo o tom miningu samotnom, že nejakú tú debatku o tom, že či je to wasteful, hej, že či to žerie veľa energie alebo nie. Poďme, jasne. Lebo viem, že aj my sme sa bavili medzi sebou o tom, že akože stále tá téma prichádza aj rok čo od roku medzi nami, aj v novinách, aj ľudia, čo prichádzajú do Bitcoina a celkového kryptosveta, tak ich to zaujíma. A mňa prekvapilo to, že ono ten Bitcoin a ten Bitcoin mining, keď tí minery sa snažia nájsť nejakú lokáciu alebo že nájdu nejaký zdroj energie, tak on väčšinou nie je pripojený na ten grid, ktorý využívajú normálni ľudia, ako napríklad my teraz. Hej. Oni si vždy nájdu nejaký excess source, hej, ako nejaký zbytkovú energiu, ktorá sa niekde vyprodukuje, napríklad hydroelektrikou, hej, alebo nejakým zemným plynom. Tá energia by sa inak nemala ako využiť. Proste by
bola nevyužitá. Ale aj hlavne v tej Číne, tak čo sa tam používa to uhlie, tak to sa vlastne ťaží v 4 provinciách. A tie provincie majú najmenšiu zaľudnenosť zo celej Číny. To znamená, že sa tam vyrobí viac energie, ako sa spotrebuje reálne. Už len z toho dôvodu, že tam je tá energia veľmi lacná, tak ju vedia využiť. V Amerike je strašne obľúbený ten zemný plyn, niekde už na tých oblastiach, kde nič nie je. Máš tam nejaký ten kontajner a vnútri máš nejaké ASICs napojené na to. Gabe Newell mal nejaký session, bolo tam nejaké interview medzi ľuďmi. Nejakým spôsobom sa preriekol, alebo možno náschval povedal, že Steam prichádza na konzoly. Čo mi príde veľmi zaujímavé, lebo keby áno, sa blížime v budúcnosti, kedy už nebudeme riešiť, čo si kto kúpi, ale každý bude mať svoj stroj, konzolu a môžeme cross-platformne hrávať všetko. No ale na konzolách nebeží Windows. Povedzme si, že v princípe konzola je len zabalený počítač s iným operačným systémom. Dobre, aj Mac je iba iný počítač s iným operačným systémom. Ale iná, to je iná architektúra. Povedzme, že tie konzoly, aj teda najväčšie Xbox a PlayStation, je tá istá architektúra. Čiže v prípade, akže portácia na nejakú inú konzolu zase nie je až taký big deal. Hej, že dajme to, mám PC hru a chceme ju aj vyportovať na nejakú konzolu, tak zase to nie je až také zložité, aké by sme chceli preportovať na inú architektúru. Áno, ale to nie je niekto... Tu na nerozhoduje o tom Steam, hej? To štúdio, ktoré urobilo tú hru, tak ono si vyberá, hej, že na ktorých platformách to pôjde, na ktoré platforme to preportuje a Steam môže prísť a povedať si, že odteraz, že teda on si... Podľa mňa si nemôže povedať, že odteraz naša celá library bude fungovať na Xboxe. Súhlasím a preto to som chcel presne povedať, že podľa mňa je to ale len prirodzený akože rozvoj obchodného toho. Vieš, akože ten Gabe Newell, akože CEO Valve povedal, že jasne chceme ísť aj na konzoli, preriekol sa, ale nemyslím si, že to znamená, že ideme na konzoli a končíme s PCčkami. Nie, to asi nie. To určite nekončia s PCčkami. Oni sa skôr pýtali, tu bola nejaká otázka, že či majú nejaký plán dostať Steam na konzolu a on povedal, že koncom roka sa dozviete viac. Možno bude Steam konzola. Ale to už sme mali. Tá, to bol ten Steam Machines, jasné, to niečo také, že? To hneď skončilo. Viete si predstaviť, že Sony povie, že no jasné, môže tu byť nejaký alternatívny store ako Steam na PlayStatione? Ja si to veľmi predstaviť neviem. Na Steame už máš kopec PlayStation hier. Čo som si tiež myslel, že nikdy sa nestane. A ako, prečo? Nechám to je vôbec. Pravda, ale to je otázka peňazí, pretože Sony Studium, keď chce akože peniaze, hej, tak to je spôsob, aký môže zarobiť, že dá hru na Steam. Ale ak by Sony má kontrolu nad svojou platformou a ak by tam pustil Steam, tak by vlastne o peniaze prišiel, hej, de facto, keby niekto nakupoval cez Steam. Počkej. Vysvetlite mi, ako môže byť na Steame hra pre PlayStation. Oni preportovali nejaké hry, ktoré pôvodne vyzeralo, že budú exkluzívne pre PlayStation, tak ich po nejakých pár ročkoch preportovali aj na PC-čko. Aha, ok, čiže to nie sú hry na PlayStation, to sú na PC-čka hry, len exkluzívne pre PlayStation. Okay. Typicky to vydali také game štúdia, ktoré vydávali hry iba na PlayStation, hej, a na nič iné. Rozumiem. Hey, first party. Ja nevidím problém v tom, aby na PlayStation si mal nejakú Steam hru. Podľa mňa to Sony nemá čo vadiť. Keď niekto chce PlayStation, tak si proste kúpi ten PlayStation a keď má viac hier, tak len to je plus pre toho hráča, že bude mať na výber si zahrať niečo nové. Zase, ak sa dohodnú, že OK, my vás pustíme do nášho ekosystému, Sony ekosystému a pravdepodobne, keď nejakú hru si kúpiš na PlayStation, tak asi aj Sony je v tom nejakým spôsobom finančne zainteresovaná. Minimálne nejaké platby možno pôjdu. A teraz to bude to isté, vieš. Tak zmení sa potom len tá distribúcia, hej, ale tak prečo nevidím dôvod, prečo by malo pribudnúť viacej hier? Sice možno, že áno, pretože Sony, musíš prejsť cez nejaký approval proces Sony, aby si mohol na ich platforme vydať hru, hej. V prípade Steamu to nie je. Hej. Na Steam jednoducho môžeš dať barš čo, ako aj vidíme. Tak uvidíme, bude to zaujímavé. Tak ja zatiaľ porozprávam, vieš čo, o tom Epic Metaverse. Minulý podcast som o tom rozprával a prišlo mi to
ten koncept toho metaverse mi prišiel taký halúzny. Troška chcem o tom porozprávať viac. Ten metaverse, lebo rozprávali sme sa, že aký Epic veľk, aká je Epic veľká firma, že? Pozaj je to veľká firma. Oni idú, ako som vravel, idú spraviť virtuálny sandbox platformu, ktorej ako keby content provideri budú vyrábať hry, social content, produkty. Zdá sa, že to je proste akože next big thing, akože by som povedal, že to môže dosť zásadne zmeniť spôsob, akým akí ľudia interagujú a zabávajú sa, pretože to nemá byť len o hrách. Oni získali na toto v posledný mesiac cez miliardu dolárov akože priamých investícií, dokonca Sony im dalo tuším nejakých cez 200 miliónov investíciu. Čiže povedzme si, že finančne by mohli byť ako dosť pripravení na vývoj niečoho takého. A tak dajme tomu, ako sa to volá tá hra? Fortnite, áno. Takže z toho sa stal taký fenomén, že to už nie je ani veľmi hra, akože okrem toho, že to stále je hra, ale že je to už akože aj sociálna platforma, lebo ľudia tam chodia a nie nutne sa musia akože hrať. Už sa rozprávajú, tancujú, ja neviem, čo tam proste sa deje. Toto všetko mám sčítané, ja som sa tú hru nikdy nehral. A je to obrovské, je to 100 miliónov alebo x proste miliónov ľudí sú tam, je tam permanentne. Hej. No a teraz prirodzeným krokom, lebo akože ten úspech motivoval ten Epic tomu, aby to akože natiahli a prirodzeným krokom je, že urobme to ešte väčšie a urobme tam ešte viac možností, akým spôsobom ktokoľvek môže prispievať do toho sveta. Hej. Čiže môžeme sa tam my traja dohodnúť a naprogramovať si nejakú mini hru, že budeme rybárčiť. Hej. A ktokoľvek sa bude môcť pridať a nejakým spôsobom vstúpiť do tej hry a bude tam súčasť v rybárčení. Úplne blbo som povedal. A bude tam letecký simulátor, bude tam letisko a zase tam bude letecký simulátor. Takže Epic chce vytvoriť vlastný Minecraft? Dá sa povedať, hej, ale má to byť tak, že nebude to, ja takto, hej, že áno, ale má to byť, dajme tomu, o tom, že chceš si pozrieť kino s kamošmi, nejaký film, hej, tak si ho tam pozrieš proste. Prídeš do nejakého kina, alebo niečo, sadnete si a budete pozerať priamo v tom sandboxe film. Poznáte Second Life? Nie. Ono je to snaha, bo je to veľmi stará vec, hej. Tam sa vlastne snažili tiež vytvoriť nejaký sekundárny svet, ako, alebo virtuálny svet. Tie sa tam dali vytvárať zbrania a tak ďalej. Celkom mi to pripadá niečo podobné, ako popisuješ ty teraz. Uh-huh. Ale tie som nehral, ten Fortnite. Hral som to, raz som si to spustil, vyhodilo ma to z nejakého lietadla a bez nejakého tutoriála, tuším, ma to tam hodilo. Som to skúšal akurát na iPhone a som si povedal, že OK, to vládanie je otrasné, vypnem to. Prosím ťa, to z autobusu skáčeš, nie lietadlo. Á, OK, bol to autobus, máš pravdu. Ty si to hral? Je to naozaj sociálne? Dá sa tam písať? Alebo, vieš, lebo ja som to videl, pre mňa to pripadalo ako nejaké third person shooter, hej? Hovoríš o Fortnite? Áno. Tak je to taká obyčajná multiplayerovka. Máš tam chat, hej. A kde potom vzniká akože tá sociálna... Veď, lebo ja som napríklad počul, že OK, že vo Fortnite bol nejaký veľký koncert, hej, ešte takedy dávno, pred rokom alebo kedy. Tak Epic vytvára tie tzv. Sezóny a niekedy tam jednoducho prídeš, pripojíš sa na server a oni tam už majú naskriptovaný nejaký event, ktorý sa deje, hej, takže máš tam 100 hráčov, nemáš tam za úlohu vtedy nikoho zabíjať, jednoducho všetci tí hráči sledujú, čo sa deje v tom svete. A ten svet sa môže rozpadať, hej, začne sa hýbať samotná obloha, hej, a potom zrazu sa tam zjaví nejaký známy človek, začne tam predvádzať koncert, hej, že všetko to už akože naskriptované, je to už niečo, čo sa tam ako updateom dostane a všetci na to čakajú, hej, že ďalšia sezóna vyjde o 10 minút a všetci čakajú pred Fortniteom, hej, a že o, čo tam bude. Ale myslím, že som také presne niečo zachytil, dokonca neviem, či AMDčko, keď bol announcement nových kariet, tak nejakým spôsobom to nestreamovali alebo nejakým spôsobom neoznamovali nejaké fičúry alebo čokoľvek priamo v tej hre. A dokonca myslím, že nejaký DJ minulý rok alebo kedy svoj nový single releaseol prvýkrát vo Fortnite. Hej, teda. No a aby som tomu rozumel, teda
ono to funguje len, keď je nová sezóna? Napríklad, že... Lebo ja som tam akože v tom menu som nevidel nejaké možnosti, že OK, teraz si poď pozrieť koncert. To znamená, že... Nie, ja to chápem tak, že ty musíš akože prísť normálne na nejakého miesto, dajme tomu v tej mape bude zrazu nejaké nové miesto, hej, kde normálne akože prídeš a tam budeš mať možnosť prijať ten content. Je to proste povedané, že hej, o jednej v noci bude koncert. Prídeš o jednej v noci, je tam koncert, a o druhej už nebude. OK, OK. Hej, a... Keď to zmeškaš, tak to zmeškaš. Jasne, chápem. A tak, no a teraz, vieš, akože, keď sa toto rozšíri, teraz si predstav, že ja som 110 čítal, že dajme tomu, že výrobcovia aut, alebo výrobcovia oblečenia, hej, že môžeš si, dajme tomu, na svoju osobu, ktorá bude v tomto metaverse, akože tvojim alter ego, nejakým spôsobom, tak si môžeš vyskúšať nejakú novú kolekciu nejakého jazz bardejov, hej? A proste si ju tam zažiješ na sebe, ako by to na tebe, dajme to, na tvojom avatáre nejakom vyzeralo. A teraz účastníkom tohto sú tri strany. Ty ako príjimateľ toho, ja z bardejov, ktorý si zaplatí, aby mohol svoju novú kolekciu košiel tam odprezentovať, dajme tomu, a Metaverse Epic, ktorý je nejakým spôsobom sprostredkovateľ toho celého sveta. A mne to príde... To sú také, keď takedy sa dávno hovorilo, keď sa hovorilo o virtuálnej realite, že ako to budeš stretávať vo virtuálnej realite, no to je celkom akože konkrétny krok k tomu, ne, ktorý s tomu smeruje. A ja, že firma, ak som si to pozeral, že dáme tomu firma je ohodnotená teraz nejakými 30 miliardami dolárov burzovo, ne, a že prvú miliardu na tento metaverse, že akože in days proste vyrajzovali. Že je to... dosť veľký, akože veľmi veľa veľkých hráčov tomu verí celkom, tak by som povedal. Ja tomu rozumiem, pretože aj tak väčšinou času strávime pred počítačom a nejako socializovať sa treba, hej, a nevidím problém, ja napríklad tiež si občas idem zahrať niečo online, len aby som pokecal s ľuďmi, ani nie kvôli tomu, aby som sa išiel nejako zahrať. Hej, to je dosť typické aj pre MMO hry, hej, len pre mňa ten Fortnite pripadal fakt, že aj len ako third party shooter. Znamená to, že lebo mňa akože ako third party shooter ma to veľmi nezaujíma, ale celkom ma zaujímajú tie sezóny, hej, akože nejaký koncert alebo niečo také by som si možno že išiel pozrieť. To znamená, že stačí, aby som si to nainštaloval, sem tam to pozrel, hej, a bude objaví sa tam nejaký dátum, že hej, vtedy a vtedy dojdi a... Hej, hej, jasné, môžeme si pozrieť Fortnite a pozrieť si niečo, čo bude, neviem, kedy bude ďalšie. Ja som to tiež veľmi nehral, ale sledujem, že tieto veci sa dejú a tí artisti a muzikanti to využívajú. Dobre, ja. Tak sa stretneme na Fortnite a potom robíme recenziu Fortniteu. To ja zase neviem, ale určite budem tento metaverse sledovať, mi to príde epické. Však pozri sa, že Fortnite je zadarmo, tak prečo nie? Hej, spravíme podcast. Čože? Podcast som tam. Fortnite. Ja, počkaj, to bude v novej sezóne, chápeš? To sa, keď sa napojíš o jednej v noci, tak tam bude vysielaný tento podcast naživo pre všetkých. A vtedy zároveň Epic bude robiť maintenance serverov. Inak ešte zaujímavá vec o tom Fortnite, že oni keď robia ten update, že pripravujú nejaký koncert alebo novú sezónu, mm-hmm. tak nikto nemôže hrať Fortnite. A na YouTube je kopec takých videí tých decák, čo sú závislé na tom, vieš, a zrazu sa vypne obrazovka, že please stand by, hej, a čakajú deň, dva, a sú úplne nervózni, rozbijajú klávesnice. Ja som to akože zažil, akože nie vyložené takéto nejaké nervy, ale ten ošiel vlastne, keď sme boli na narodeninovej party ešte takedy dávno a dávno ešte pred koronou a tam bol taký také malé dieťa, možno že 7, 8 rokov mohlo mať, hej. A len samý Fortnite, hej, vieš, hovoril napríklad o tom, ako sa volá ten hlavný nepriateľ Supermana. Ježišmara, teraz mi to vypadlo, taký kamenný Doomsday? Hej, Doomsday asi. Doomsday. No, tak on hovoril, že vieš, kto je Doomsday, lebo videl, že ja sa vyznám do komiksov, hej, alebo čo. A on si myslel, že to je z Fortniteu. Hej, to bolo také, že vieš, kto je Doomsday? A že, no áno, že to je ten úhlavný nepriateľ, akože Supermana, hej, a že teraz vo filme vlastne ho zničil, hej, a tak ďalej. Ale že v komiksoch je to trošku ináč. A on hovorí, že no, to tiež, ale vo Fortnite toto a toto, hej, takže vieš, akože takýmto spôsobom spoznávajú akože tí mladí, ktorí to hrajú.
ten akože svet naokolo, hej, že pre ňo nebol že Superman niečo, hej, ale to, čo je vo Fortnite. Že tam sa aj nejaké že tance sa nejak dostane do Fortnite, že tam máš proste taký nejaký, akože, či ja viem, nejaký pohyb robíš, keď ja neviem, na čo oslavuješ, tak sa rôzne tance, ktoré akože vznikali alebo vznikli v reále z nejakého klipu, vymyslím si, hej, tak sa dostávali potom do hry a je to akože, má to široký sociálny rozmer tá hra proste. Hej, ešte tam vo Fortnite tiež robili propagandu Johna Wicka, tiež potom bol všade na internete joke, že tie deti pozerali, že čože urobili film podľa postavy zo Fortniteu? No, ja som bol taký istý, som mal pocit aj predtým ja. Ja som mal takýto pocit, on je dosť taký ako podobný ozaj, keď som zistil, že film Winnetou je aj kniha. Hej. Je to úplne rovnaké, že? Áno. Len iná generácia. Hej. Len ešte trošku pre pamätníkov. Roky Linux, to je nástupca, to vieme všetci. Každý to vie, moja mamka to vie, môj otec, všetci to vedia, že Roky Linux, to je vlastne nový Linux, ktorý bude tak, ako bol niekedy CentOS. To znamená, že z source package-ov, alebo také, áno, zo source package-ov Red Hatu skompilovaná iná distribúcia. A Roky vznikol vlastne tak, že keď CentOS skončil. Hej. Čo sa stalo? Red Hat niekedy x rokov dozadu, keby, povedzme, že nie úplne, že kúpil, ale začal sponzorovať CentOS projekt. A potom, ako ho takto sponzoroval, tak po dvoch rokoch vlastne ho mergeol, alebo teda akože spojil, alebo nejak začlenil do vlastnej nejakej schémy. A de facto z open source, alebo takto z nekomerčného klonu Red Hatu sa stala rolling release distribúcia, kde množstvu sysadminov po celom svete, to samozrejme mení úplne zásadne ich paradigmu ako používania tejto distribúcie. Pretože CentOS fungoval tak, že Fedora, Linux, bola dajme tomu nejaký ako keby playground, kde sa akože vyvíjal, kde sa dosť intenzívne nasadzovali nové veci a testovali sa. A keď sa otestovali a boli dosť stabilné a zistilo sa, že sú akože relatívne bug free, tak sa nasadili alebo začlenili sa do Red Hat Linuxu. A Red Hat Linux užíval teda tieto výhody, alebo tieto bol jednoducho stabilný, čo sa týka zmien v nejakých package-och alebo v softveri. A neskôr potom, ako sa to dostalo do Red Hatu, teda aj CentOS to nejakým, prebublalo to do CentOSu, hej? Čiže CentOS bol, dajme tomu, od pár týždňov po pár mesiacov neskôr za Red Hatom, hej? A bolo to super, lebo to bolo zadarmo a množstvo ľudí používal CentOS takýmto spôsobom. Čo sa stalo je to, že teda Red Hat povedal, že OK, berieme CentOS, sa stane priamo súčasťou vývojovej fázy alebo vývojovej vetvy Red Hat Linuxu, ale naopak, že ak keby predbehne ju troška, čiže bude to serverová distribúcia, ale nebude to už klon Red Hatu, Red Hat Enterprise Linuxu, ale bude to pred ňou, čiže budú sa tam intenzívnejšie testovať veci, nebude to také úplne stabilné a hlavne to bude rolling release, to znamená, že nebude mať daný pevný vývojový cyklus, že dajme tomu každého pol roka vyjde, alebo každý rok vyjde nejaká nová verzia a za tú dobu budeš mať kvázi sľúbenú, stabilnú architektúru nejakých softwarových alebo API call a tak ďalej, ale čokoľvek sa môže zmeniť. A keď sa toto udialo, tak prakticky okamžite nastúpili bývalí zakladatelia CentOSu, a teda jeden, a založil asi distribúciu Roky Linux. A pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, lebo sme boli vlastne akože prakticky hneď pri začiatkoch, kde klasika založila sa stránka a vznikol Slack.
a na Slacku sa začalo hodne debatiť o tom, že čo ďalej. A to bola pre mňa akože celkom halúzná skúsenosť. Úplne pasívna, ja som nejakým spôsobom prakticky nekontribuoval do tohto nejak, ale videl som, akože ľudia majú neskutočný drive a sú to hlavne akože borci. Takže ja som akože chalan od infra, takže pre mňa bolo zaujímavé, že akým spôsobom sa rieši infra takéhoto obrovského projektu. A oni si samozrejme povedali, že chcú byť teda akože samozrejme nezávislí. Nezávislí od dodávateľa konektu, hardveru, priestoru, softwarových riešení a tak ďalej. Tak samozrejme podmienky boli také, aby bolo viac menej všetko open source. Aby bolo všetko na rôznych miestach. Dáme tomu, aby neboli závislí len od Amazonu. Ne? Takže hostujú nie len v Amazone, hostujú na vlastnej infraštruktúre, hostujú na iných cloudoch. A takýto veľký projekt potrebuje množstvo komponentov. Od hardveru cez continuous deployment, continuous integration, monitoring, konfiguráciu package-ov, account management a tak ďalej. A úplne je to dosť impozantný list toho, čo sa používa v takomto projekte. A vypichne len také bežné veci. Čiže na configuration management sa používa klasika Ansible. To nepustí. Free IPA. Identity management, to je free IPA. To je, dá sa povedať, niečo podobné ako... Dá sa povedať také open source Active Directory. Ďalšia perfektná vec, čo som napríklad nepoznal, bol Single Sign-On systém, tiež open source, a je to, že Keycloak. Je to pod Apache licenciou a nepoznal som to, čiže som si to dosť akože čítal potom. Netbox používajú ako IPAM alebo Asset Management. Prometheus je monitoring a nielen monitoring, ale aj alerting. Na komunikáciu používajú Mattermost, čo je myslím kompletne tiež open source, keď nie som si úplne istý, či náhodou úplne kompletne, tak to, dobre, nejdem hovoriť, ale Mattermost. Začalo sa na Slacku, ale zistilo sa, že Slack je drahý. Lebo toľko ľudí sa im prihlásilo do, akože začalo nejakým spôsobom participovať na tých projekte, že prekračovali nejakým spôsobom limit toho, kedy je Slack zadarmo a kedy už začne byť platený, tak ak povedal, že OK, a to fakt to bolo asi za 2 mesiace. Množstvo ľudí chcelo prísť a chcelo pomáhať a tak. Ako backtracker začali používať Mantis, ale z nejakých dôvodov skončili na klasickej prastarej Bugzile, ktorá je ináč stále perfektná. Ale je stále dobrá. Ale čo je úplne pecka, Junior, to je špeciálne pre teba, stále sa používa IRC. Čiže okrem Mattermost používa sa stále IRCčko. Ono, veľmi zaujímavé to bolo vlastne sledovať vznik novej distribúcie. Hej? A, OK, nové distribúcie vznikajú stále, hej? Ale tie distribúcie vlastne vzniknú nejakým takým spôsobom, takže bez nejakého veľkého hukotu, hej? Nikto o tom nevie a potom niekedy akože tá distribúcia akože vyletí, že OK, je to super, hej, a už potom o tom vieš. Ale tu na vlastne od začiatku sme to vlastne sledovali, že ako to vzniká. Bolo to akože také zaujímavé, také trošku nevídané, hej, že vidieť, jak sa to naštartovalo a bolo to pekné. Malo to také pionierské niečo sebe, hej, akože aj v tejto dobe bola taká obrovská, mal som to taká chuť do toho. Áno, áno. Také, a bolo vidno, ako rýchlo, tá rýchlosť na tom bolo, to vieš, že čo tak trošku udivovalo, že ako rýchlo to išlo, hej? Mm-hmm. Vlastne chcem sa opýtať, že Red Hat vlastne nejakým spôsobom zmenil aj licenčné podmienky Red Hat Linuxu, nie? Áno. Myslím, že tam je teraz nejaká free verzia alebo niečo také, ale ja som to veľmi nešudoval, či ty o tom niečo vieš. Hej, oni nejakým spôsobom si pravdepodobne boli vedomí toho, že to, čo robia s tento som, nie je úplne ňuňu pre komunitu alebo pre ľudí. A oni spravili tak, že existuje taká vec, že aj ľudia mohol, akože k Red Hat Enterprise Linuxu sa dalo stať zadarmo. Ale musel človek mať tzv. Developer
developer konto alebo developer licenciu a toho niekedy v minulosti opravňovalo akože stiahnuť, mať prístup k softveru, ale nekomerčne ho používať. Hej, to boli jednoducho licenčné politiky. A oni to zmenili tak, že do 16 inštancií sa dá komerčne používať Red Hat Enterprise Linux na developer licenciu. OK. Hej. To je, čiže to rozšírili málo. Vlastne developer licenciu na 16, max up to 16 hostov aj s podporou so všetkým. Hej. Čiže na malé environmenty máš Red Hat Enterprise Linux zadarmo. A je to fajn, pretože napríklad tá Red Hat Enterprise Linux, alebo teda Red Hat Knowledge Base, to je asi najobsiahlejšia, ako som videl, čo sa týka Linuxu. Akože, vieš, tým, že ten ich support, a bacha, musím povedať, že aj ich support je ako jeden vynikajúci. Hej. Čiže keď človek prebublá tými prvými lineami, tak akože potom sa to dostane akože k ľuďom, ktorí ozaj vidia tomu Linuxu akože pod palubu, alebo teda pod kapotu. A čiže toto je fajn. To odporúčam každému. Tam sa človek dostane k množstvu informácií o tom, ako čo funguje, ako sa riešia problémy a tak ďalej. Ale späť teda k roky, lebo máme za sebou už teda alfa prvú, ktorá, ja som testoval, vyzerá úplne stabilne, je to v princípe, ako si ty rozprával sa, že dosť dlho im trvalo, kým sedli CentOS na roky Linux. A ja by vedeli aj ostatní, tak to vlastne, to je roky Linux je binárne kompatibilný s Red Hatom a jediná, akože čo tam je nejaká zmena, je, že všade, kde je napísané Red Hat, tak to sa zmení na roky. A keď je nejaký obrázok Red Hat, akože červeného klobúku, tak to sa zmení na ten roky image, hej? Áno. A vtedy je vlastne ten roky Linux aj licenčne v poriadku. Lebo, červený klobúk je licenčnou, akože je to trademarkom Red Hat Linuxu a to sa nemôže používať mimo Red Hat Linuxu. Áno. Ale kvôli tomu, že je to open source, tak niečo takéto tu je možné, hej? A potom môžete mať roky Linux zadarmo prakticky, hej? Hej. Tak presne. A, no, presne ako bol CentOS, alebo ako je veľa iných. Hej, ako Alpine je takisto tiež potom, ako skončil CentOS, alebo zmenil sa CentOS, tak Alpine Linux vyletel, teda že on tiež bude nástupcom. Chlapci z roky používajú aj používajú Terraform na správu infraštruktúry as a code, na virtualizáciu KVM-ko. A čo sa týka providerov, tak, Amazon, Cloudvider, to je anglický, Fosshost, akože vidno, že proste fundamentálnou podmienkou fakt bolo pre nich, to bolo v jednej debate, že akože chcú byť jednoducho software agnostic, akože free, proste tí chcú byť nejakým spôsobom závislí na nejakej konkrétnej špecifickej veci, ktorá by ich nutila, nechcú byť proste nejaký vendor lock-in, nechcú mať nič. A to sa mi veľmi páči. Kto to financuje? Tak, dobrá otázka. Založili si Rocky Linux Foundation. A okrem sponzorov, ktorí akože nie sú teda malí, myslím, že tam bol Amazon Web Services, tak to, akože to už samo o sebe stačí, Montavista, OpenDrive, nejaký sponzor teda a samozrejme od kohokoľvek cez Rocky Linux Foundation platia vývojárov a infraštruktúru a tak ďalej. A nebude to malý projekt, sú tam už akože stovky ľudí, ktorí akože sa podielajú na tomto projekte. Veľmi tomu držím palce, musím povedať, tak je fajn. Je veľmi, veľmi zvláštny tento krok Red Hatu, musím povedať. Pripadá mi taký dosť netaktický. Neviem, či neodhadli celkom, že ako to... Ale to si neviem predstaviť, že by neodhadli, že aký to bude mať dopad. Hej. Vieš čo, ja mám pocit, že neurobili úplne blbú vec, podľa mňa. Oni s tým, ako tých 16 licencií dali zadarmo, tak si hodne, hodne ľudí natiahnu k sebe. Myslíš? A za seba ja musím povedať, že tie služby, ja napríklad vôbec neviem, akože, no, nie že by som nevedel, ale ako funguje ako licenčná cenová politika, ako funguje vyjednávačky a tak ďalej, že či sú katalogové ceny vždycky tie ceny, ktoré sú konečné a tak ďalej. Nie. To vieme, ale je otázka, že ako sa to hýbe, vieš. A
ale musím povedať, že podľa mňa tie ich servisy sú také dobré, že veľa ľudí si povie, že OK, som ochotný im platiť. Hej. Majú analytické túly na odhaľovanie problémov a na slep, akože keď máš nejaký problém, tak vedia veľmi rýchlo ich túlami prísť na to, čo sa so systémom deje. Ten, ako som povedal, to ich, ten ich support handling celý je ozaj slušný. Teraz majú ten rhat satellite, ktorý je mocný takisto. Teraz dosť do podpredia tlačia Red Hat spolaže Insights. To je v princípe už automatizované a nejakým spôsobom máš takú akoby predikciu, alebo spôsobne predikciu. Systémy sú zaregistrované cez satellite priamo do Red Hatu. Hej? A reportujú priamo Red Hatu, keď je nejaký bug, keď sa niečo stane. A de facto Red Hat už proaktívne nejakým spôsobom ti analyzuje systémy a navrhuje ti nejaké akcie. Čiže máš akože dohľad priamo od Red Hatu na tú nejakú infraštruktúru. A mám pocit, že robia to dobre. A to sa ti páči? Ako tak filozoficky niečo takéto tu? Vieš čo, ono to není také, že sa ti zaškol na systém. Ale na druhej strane je tam akože... To mi je jasné, ale je to nejaký reporting, vieš, akože tvojho systému, hej? Akože tak či tak to musíš robiť akože z nejakých licenčných dôvodov, hej? Predpokladám. Áno. Tam. Aj tak, neviem, nemám... To trošku akože keď si to povedal, tak mi to išlo trošku proti srsti, hej? Neviem povedať presne prečo, nemám na to nejaký akože názor vyhranený, ale mi to... Vieš čo, musím povedať, že akože ak si veľký hráč, tak toto akože veľmi... Ja čo vidím, tak proste to akože berieš. Hej? Jednoducho máš nejaký trust s tým dodávateľom a ten Red Hat je veľký. A to jednoducho si povieš, že OK, je to niečo, čo nám akože pomôže, hej, aby tá naša infra bola stabilnejšia a lepšia a čo ja viem čo, tak Red Hat to fakt robí dobre. Aj len, akože nepochybím, vieš, ak je to PCI, DSS compliant a všetko, hej, tak akože asi čertober. Trošku, čo ma tak prekvapilo, je, teda stále ma to prekvapuje, je Netbox. Prečo? Hej? Lebo pred pár rokmi o tom, vieš, akože... ono to má taký raketový štart, mám pocit, hej, že pred pár rokmi som o tom nepočul nič a všade sa to akože trepe. Hej, akože nehovorím, že to je akože zlý tool. Hej, to akože nie je v žiadnom prípade. Hej, len mi príde také zvláštne, že ako rýchlo sa vlastne dostáva všade. Hej. Hej, a ja mám pocit, že to je taký priemyselný štandard na toto. Že akože, už ani nešpekuluješ, že niečo iné proste, že vypám Netbox, hotovo. Áno, ale pred pár rokmi to... Hej, je to vieš, akože prípada mi to, že za pár rokov sa to jednoducho dostalo do nejakého takého štádia, že ako hovoríš, že ani prakticky nerozmýšľaš nad tým, hej, že no jasné, akože Netbox, ne? Ako... Hej, ale na to je staré, vieš, je to customizovateľné, má to mocné API, je to akože dynamicky, čo sa týka vývoja, tak akože stále beží, čiže čo je problém. Ale vieš čo bolo paradoxne, tak prakticky okrem pár vecí, drtivá väčšina komponentov, ktoré som hovoril, boli presne takto isto, že ani sa nedebatovalo, že Ansible nedebatuješ, FreeIPA nedebatuješ. Čo bola debata, bol monitoring, tam troška bolo riešenie, že či Prometheus, či Nagios, alebo množstvo ľudí stále, alebo Zabbix, hej. Jasné. Tak tam bola taká debata, ale Prometheus je moderný, rýchly, pekný, krásny a tak, takže skončili sa pri Prometheu. Ako správu používajú GitLab, čo sa tiež celkom rýchlo akože dohodli, to bola taká bezdebatka. A ako databáza sa používa Postgres, tam myslím, že prebehla nejaká debata, ale Postgres začína byť, akože mám pocit, že čo čítam, tak Postgres začína byť veľmi preferovaný, že to je akože výkonná databáza za pár šupov, alebo za nič teda. No, a tak no. Toľko k tomu. Tešíme sa na ďalšie pokračovanie s Rock Linuxom. Predpokladám, že tak do konca roka by to mohlo byť production ready. Celkom sa mi páči, že oni sa rozhodli tiež pre Mattermost. Ak si pamätáš, v minulej firme, kde sme pracovali, tak ja som tam tiež dotlačil Mattermost. Hej. A nikto to nepoužíval. Pamätáš si aj na to?
chceli nejaký, akože, nie že chceli, my všetci sme akože chceli nejaký lepší tool, ako bol vlastne Skype for Business, čo sme tam predtým používali, tuším to bolo, hej, bolo to Skype for Business. A tým sa ešte nebolo, chceli sme, že aspoň nech tie kanály sú alebo čo. Tak sme otestovali viacej toho, nakoniec Mattermost vyhral, som nainštaloval inštanciu a myslím, že neviem, či tam boli 4 ľudia, možno aktívni. Po 2 mesiacoch sa to vyplo. Ja som to nechal fičať akože dosť dlho. Tak ale to bol presne ten problém, že, akože, že mať ďalší komunikačný tool, vieš, keď väčšina firmy kecá ináč, na nejakú inom kecálku, to je také množice. Ja mám jednu otázku k tomu Rocky Linux. Viem si to stiahnuť a skúsiť to? Jasne. Je to Rocky Linux, Rocky Linux SK. Ťa presmeruje na Rocky Linux org a tam bude nejaká downloads. Načo? Ja som jedného času vlastne, keď bol taký problém, myslím, že to bolo, keď bol Red Hat 7 alebo 6, ja neviem, tak CentOS veľmi akože tak zaostával s tým, že nie a nie, aby vyšla nová verzia. A vtedy si pamätám, že vtedy bol existoval Scientific Linux, čo ešte stále myslím, že aj existuje, čo je podobné niečo ako CentOS alebo Rocky, ale robil na tom CERN, áno. A ja som tomu držal palce, hej. Že teraz vlastne, keď akože ten CentOS akože pošiel, hej, tak som myslel, že možno, že to bude nejaký vietor do plachiet tomu Scientific Linuxu, ale nevyzerá to tak. Nie, nechcerne robia to, čo vedia dobre. Nie, čiže a nech toto nechajú na chlapíkov, čo sa zase vyznajú do toho. A zase v sede v CERNE akože riešia veľmi zaujímavé záležitosti, hej, čo sa týka IT. Môžeme sa to niekedy porozprávať, lebo je to úplná pravda. Ja som ešte chcel povedať o mojom ročnom zážitku z VR. Kúpil som si Oculus Rift S minulý rok, aby som si zahral Half-Life Alyx, ale z toho počiatku potom používal som to menej a menej a tak ma napadlo, že či Vlado, možno, že ty ako často používaš teraz VR? Tento rok ešte zapnutý nebol. Minulý rok, maj, v júni som to použil. Je to akože, tak ako hovoríš, aj z začiatku to vyskúšaš, je to cool, je to super. Aj napriek tomu, že sú nejaké hry, ktoré ma bavia, ako je napríklad tie, vieš, tie svetelné meče, čo sekáš, to je niečo, čo, akože, čo je celkom pecka, tak stále je tam ten problém, že OK, a musí sa uzavrieť, aspoň pre mňa, hej, ja si to tak vysvetlím, že prečo to nepoužívam, že musíš si na to nájsť čas, musíš byť uzatvorený do toho sveta, hej, nemôžeš, neviem, alebo počas hry, vieš, akože je to, máš to na 15 minút, nemusíš si nič nasadzovať na hlavu, popri tom, keď chceš, tak sa kľudne napieš, si chytíš pohár a sa napieš, hej, nie si to máš tak uväznený, až by som chcel povedať, hej. Ale mám takú istú skúsenosť ako ty. A ty si to nakoniec si to predal? Nie, ja to stále mám. Hráme na tom občas Beat Saber. Áno, to je presne to. A okrem toho, ja si občas zapnem to Pavlov, čo vlastne to CS-ko vo VR, ale ja mám taký pocit, že je to aj kvôli tomu, že nie je tam dostatok hier, ktoré vychádzajú. Keby vychádzal nejaký Half-Life Alyx každý pol roka, tak by som to asi častejšie využíval, ale Ja mám PlayStation VR, hej, čo je akože horšia technológia, hej, vyložené. A tam akože na to sú aj nejaké, vieš, sú hry, ktoré napríklad teraz boli v PlayStation Plus zadarmo, hej, ktoré som si pridal do library a nespustím si ich ani, vieš. Akože mám nejaké hry, ktoré, že to by bola pecka si zahrať, no ale, vieš, idem teraz do obývačky, dám si tam akože helmu na hlavu, to musím vyťahnuť a všetko, alebo si tu nachytím, spustím si League of Legends, zahrám si jednu hru a som spokojný, hej. Takže, neviem. Akože stále si myslím, že ono to má nejakú budúcnosť, len neviem, či je ružová. No, ja musím povedať, že ja som našiel také dva intenzívne momenty, keď som si povedal, že musím to vyskúšať z VR. Hej. A to je Microsoft Flight Simulator. Hej.
a teraz vyšiel update pre DCS, teda Digital Combat Simulations od Eagle Dynamics. A oni urobili update, kde sú nové mraky a nová fyzika a nové všetko a lepšia podpora VR. To sú podľa mňa presne hry, kde VR má úplne brutálne, akože na to je to robené, presne, hej, na simulácie. Takéto, hej, že formulky, rally jazda a hlavne toto, čo som spomínal, sú teda letecké simulátory. A keď si akože pozrieš YouTube, kde to recenzujú ľudia, tak akože ten VR ti dáva tomu nenormálny, úplne fantastický rozmer. Hej? Že to je, ja si napríklad, že ty si hral na to Counter-Strike, hej, z VR a tam poviem, to je akože to je kompromis. Tam to nefunguje, poviem, nemôže to fungovať dobre, hej? Lebo tam máš pohyb tela, akože človeka a tým pádom ty cítiš neprirodzenosť s tým, ako to hráš. Hej? Je to kompromisné ovládanie, je to kompromisný zážitok. Ale pre, tam je tomu letecký simulátor, to je úplne presne na to robené. Vieš, tam oproti bežnému, ako to hráš, máš dajme tomu na monitore, záber do nejakú kabínku a niečo sa ti hýbe, nejaká krajina. A keď ideš do VR, tak brutálne povýšiš ten zážitok z toho hrania. Hej, výrazne sa približíš k tomu, k tej realite. Hej, že tam, však niekedy sa to robilo tak, že ešte bol taký, že track IR, hej, že akože si mal takú prilbičku a na monitore si mal zavesený senzor a že ako si hýbal hlavou, tak vlastne sa ti hýbal akože tvoja hlava hráča v tom lietadle. Tak toto môžeš zahodiť a máš prilbu a máš to všetko tam. Hej, že ten, jednoducho je to super a určite to akože pôjdem vyskúšať, už hádam čím skôr. Asi s tebou súhlasím. Ja mám doma aj zostavu ako volant pedále a občas som jazdil aj nejaké tie turnaje online v autách a zrazu som zistil, že vlastne dať si ten monitor bližšie aj pri autičkách bolo pohodlnejšie, hej. Hej. Ale ešte jedna vec myslím, že vo VR je, čo treba vylepšiť do budúcna je ten display, lebo aj tie najlepšie rozlišenia, aké je teraz vo VR, tak stále je nedostačujúce na to, ako máš blízko ten display pri očiach. A stále tam vidíš nejaké tie pixele. Hej, vážne, lebo ten Microsoft HoloLens, to už neboli nejaké Uber 4000 na 5000 rozlišenia. Hej, ale stále tam uvidíš nejaký pixelation. Áno, OK. Lebo ja by som presne povedal, že toto je pre mňa komplikovanejšie, že kebyže ja som mal od teba vlastne požičanú, vieš, tú prilbu a to bolo také, že keď sme si to, ideme si to vyskúšať, tak to bolo, že wow, ale akože príprava a potom zbaliť to akože tak 5-10 minút len taký rachot, hej. Bez toho, aby sme sa hrali, bez toho, aby sme čokoľvek robili, tak sme si museli akože pripojiť káble, nastaviť, zapnúť, ja neviem, všetky ovládače a tak ďalej, nakalibrovať. A bol to voprus. Potom zase zbaliť a tak. Ale kebyže to je také, že akože dáš ako okuliare, tak akože myslím bežné, vieš, že proste založíš za 2 sekundy a hotovo a odložíš takisto do šuflíka, tak vtedy to akože je OK, to sa mi páči. Že toto môže byť, toto je akože tiež určite pre mňa showstopper, že je to proste veľké a robustné a nie je to také easy to use, no v zmysle pohodlnosť, v takej pohodlnosti. Že oplatí sa? Oplatí. Je to zážitok, ale taký krátkodobý. Oplatí sa, ale treba od toho mať také očakávania, že to človek nebude využívať pravidelne. Možno, že sa oplatí tak, že kúpiť a predať. A ja by som tiež napríklad veľmi rád predal toto svoje PlayStation VR, ale manželka mi stále hovorí, že už každú chvíľu si tam niečo spustí, hej, a stále čakám sa, co nedeje, ale akože je to taká škoda, hej, pretože ten napríklad Resident Evil 7, hej, akože to hrať v tom, akože mňa nebavia nejaké akože simulátory a tak ďalej, ale ja som si akože našiel to svoje v tom, vieš, keď si napríklad pustíš nejaký horor alebo aj niečo také, tak to akože ten zážitok z toho je úplne niekde inde. Ale to je zo začiatku som mal pocit. Mal som pocit, že možno, že to je niečo také ako, vieš, voľakedy, keď púšťali černobielu snímku, ako sa na nich rúti vlak a jak odskakovali, hej, stoličkami. A teraz už jednoducho pozeráme, jak tam vybuchujú všetky veci v telke a neviem, aké strašné efekty a si len zazývaš a povieš, tak
Akože až také to nie je stále v tom VR, aj stále to tam človek prežíva viac ako na tej obrazovke, ale mám vyložený pocit, že nejaké to čaro to stratilo tým, že som si na to zvykol, hej. Že už keď si na tom pustíš nejaký ten horor alebo nejakú takú vec, nejakú husenkovú dráhu alebo niečo, že už to už sa mi pri tom tak nezastaví srdce alebo neposkočí žalúdok ako na začiatku, hej. Že to sa stále vytratilo. Teraz keď sa hráš hry, vieš, na bežne, na monitore, tak máš ešte akože wow efekt? Akože zažívaš nejaký wow situácie? Nie. Vieš, to je také. Ale je to len akože iný spôsob toho istého. Hej, len je to spôsob, ktorý vyžaduje, vieš, aby si si to dával na hlavu. Akože je to nepraktické, no, vyložené. No, to je jasné. Keby to bolo také, tak to bude žiť stále. Hej, že... Áno, a keby tam akože stále bol ten zážitok akože taký silný ako na začiatku, tak možno, že to je niečo, čo sa viem preniesť, že OK, že dám si to na hlavu, dám toto, toto, lebo bude ten zážitok o mnoho lepší, hej. Uh-huh. Ale nemám pocit, že je to až o toľko lepšie. Akože sú niektoré veci, ktoré ináč nemôžeš, hej, ako ten Beat Saber napríklad, hej, to akože to na monitore asi veľmi by to nebolo ono, hej. A nejakého panáčika tam ovládať ako seká, hej. Takže sú niektoré veci, ktoré ináč nemôžeš hrať, hej, ale ktoré môžeš, tak asi monitor by som preferoval. Okay. Okay, takže oplatí sa, ale viac na simulácie. Tak to vyzerá. Hej, Dušan, takže tvoja úloha je nájsť nejaké, alebo spraviť nejaké outro. No, dobre. Ale také elektronické by bolo dobré. Hej, také nejaké synth. Čaute. Čaute. Čaute.